detskej izbe na poličke pod oknom stál malý plastový robot spolu s niekoľkými ostatnými hračkami. Vedľa neho boli uložené autíčka, bagre, kocky, knihy, vojačikovia a plno iných hračiek. Dole na podlahe pod policou bola hromada lega vo veľkej priesvitnej škatuli a niekoľko zaparkovaných veľkých aut od miešačky až po požiarnícke vozidlo. V strede izby stojí stôl a pri dverách je posteľ, v ktorej spáva chlapec menom Boris. Izba a všetky tieto hračky sú jeho. Na každý sviatok dostal Boris novú hračku. A rovnaké to bolo aj na jeho 7 narodeninách. Z krabičky zabalenej v darčekovom papieri si vytiahol novú Lego stavebnicu. Wow. Bolo to malé Lego mestečko. Boris z neho vytiahol všetky kocky, postavičky a vysypal ich na zem. Ale jednu postavičku postavil na stôl v strede izby. Bola to nádherná ženská postavička, oblečená v ružových šatách, tvár mala milú a nádherne čokoládovo hnedú. Malý robot na vrchu police pod oknom si ju hneď všimol. Jeho malé plastové srdce poskočilo od radosti. Nemyslel na nič iné, len na to, kedy príde noc. Vtedy totiž všetky hračky ožijú a začína sa ich život. Hneď ako mesačný lúč prejde oknom Borisovej izby, nastane veľká zábava. Boris sa už navliekol do pyžama, vyčistil si zuby a ľahol si do postele. Po dlhom dni rýchlo zaspal a mesačné lúče osvietili jeho izbu. Okamžite sa začali diať magické veci. Hračky začali zliezať z políc, autá začali jazdiť po izbe, ale samozrejme v tichosti, aby Borisa neprebudili. Vojaci na poličke sa pustili do svojej tradičnej misie. Pobehovali po izbe a hrali sa na záchranárov. Ale malý robot zostal hore na poličke. Stál tam a jeho pohľad bol upriamený na krásnu Lego postavičku, ktorá priam žiarila na stole v strede izby. Nádherná čokoládová dáma si ho však nevšimla a venovala sa svojej činnosti. Spolu s ostatnými postavičkami skladali z kociek nové auto, na ktorom sa chceli vydať na expedíciu po izbe. Ale dvere na izbe jemne zaškrípali a dnu vbehol Borisov pes. Malý Yorkshire, ktorý sa hneď vrhol na stôl a schmatol do papule malú čokoládovú krásku a vybehol von z izby. Ostatné Lego postavičky zostali v šoku. Nevedeli, čo majú robiť. Robot, ktorý stál na vrchu poličky a bol malou krásnou dámou ohromený, zareagoval okamžite. Musím ju zachrániť skôr, ako opäť vyjde slnko. Zašomral si a začal konať. Zo svojej mechanickej ruky vystrelil lano, spustil ho po poličke a zliezol dole. Poskakoval zo strany na stranu ako malý mechanický robot. Vyšiel z izby von a vybral sa za Yorkshirom. Ostatné hračky za ním kričali, aby neopúšťal izbu. Báli sa. Ale on nie. Bol odvážny a statočný. Došiel ku schodisku a zhora sledoval psa. V papuli stále niesol postavičku, ktorá statočnému robotovi rozohriala jeho plastové srdce. Yorkshire cez malé dvierka vyskočil von. Och, nie, odišiel z domu, povedal robot a začal zliezať po schodoch dole. Dostal sa až k dverám, cez ktoré tiež vybehol von.
Na záhrade bola tma. Len mesiac osvecoval tmavé okolie. Potom si Robot všimol psa, ako zahrabáva niečo do zeme pod starým gaštanom. Určite ju tam chce schovať. Musím ju zachrániť. Bol nabudený a odhodlaný. Brodil sa trávou smerom k starému gaštanu. Keď tam stihol doraziť, malý Yorkshire sa už vrátil do domu. Kde to len hrabal? Kde to len bolo? Prehľadával okolie malý Robot. Potom si všimol čerstvo rozhrabanú zem. To musí byť toto miesto! Vykríkol a svojou mechanickou rukou začal kopať. Odhrabával zem a bol rozhodnutý neprestať, pokiaľ ju nenájde. Až napokon sa spod zeme začala vyhrabávať postava. Hlasno si odkašľala a posadila sa. Našiel som ťa! Asi v poriadku! Radoval sa malý plastový robot. Čokoládová Lego kráska zodvihla hlavu a pozrela sa na ňo. Kto si? A prečo si ma vlastne zachránil? Myslela som si, že ma tu už nikto nenájde. Ďakujem ti. Robot sa zahambil. Cítil sa trápne povedať jej pravdu. Prečo mlčíš? Opýtala sa Lego postavička. Robot začal koktať. Ja som si ťa všimol už od momentu, kedy ťa Boris vyložil zo škatule na stôl a tvoja krása ma ohromila natoľko, že keď som videl, ako ťa Yorkshire vyniesol z izby, bol som rozhodnutý zachrániť ťa. Čokoládová hnedá kráska sa postavila, oprášila od zeminy a pristúpila k robotovi. To bolo veľmi odvážne a hrdinské. Ďakujem. A poboskala ho na líce. A mimochodom, volám sa Pinky. Robotovi sa až prekrížili oči. A opäť začal koktať. No, musíme sa rýchlo dostať späť do izby, lebo čo skoro vyjde slnko a mesiac zapadne. Chytili sa za ruky a cez trávu prebehli k dverám. Lenže tie boli zaseknuté a nevedeli ich stlačiť dovnútra. Zasekli sa. Yorkshire v nich totiž nechal pohodený konárik, ktorý dvere zablokoval. Och, nie, tie dvierka sú zaseknuté. Nedokážem ich otvoriť. Musíme nájsť inú cestu dovnútra. Poď, mám plán, povedal robot a vzal Legovú Pinky za ruku. Prišli pod okno Borisovej izby a zo svojej mechanickej ruky vytasil lano. Bum! Lano vystrelil a ono sa zachytilo na parapetu okna. Teraz sa už len musíme vyšplhať hore. Poď prvá, povedal robot. Pinky sa začala šplhať hore, až sa dostala k oknu. Zabúchala naň a ostatné hračky jej okno otvorili. Robot sa tiež chcel vyšplhať hore. Ale lano sa mu rozkývalo a on narazil do kovovej ríny. Náraz prebudil Yorkshira, ktorý okamžite vybehol von a všimol si robota, ako visí na lane. Robot sa začal rýchlo šplhať, ale Yorkshire vyskočil a chmatol ho do papule. Pes ho stlačil tak silno, že robotovi popraskali všetky plastové súčiastky. Skrutky v rukách mu vyleteli a zostal nehybne ležať na tráve. Nie! Nie! Kričala Legová Pinky. Neváhala a spolu s ostatnými Lego panáčikmi začala rýchlo stavať malé lietadlo. Yorkshire padol na zem a snažil sa zo zubov vyškriabať zaseknutú plastovú časť z robota. Takže robot mal dosť času na to, aby sa mu schoval.
Medzi tým už legové postavičky zostrojili malé lietadlo. Pinky nasadla dnu a vyletela cez okno von. Pristála na trávniku a rozbehla sa k zničenému robotovi. Vzala ho okolo pliec a dotiahla ho k lietadlu. Naložila ho na palubu a skočila za kormidlo. Roztočila vrtuľu a namierila si to hore k oknu. Yorkshire si už zuby uvoľnil a snažil sa chytiť lietadlo. Poskakoval a cvakal papuľou. Lenže už letelo dosť vysoko na to, aby ho chytil. Cez okno vleteli dnu a pristáli priamo na stole v Borisovej izbe. Hračky rýchlo zatvorili okno aj dvere na izbu. Všetky hračky pomohli zranenému robotovi vyliesť z lietadla. Lenže už sa museli vrátiť na svoje miesta, pretože mesiac už zapadal a začalo vychádzať slnko. Pinky si vzala k sebe zraneného robota a schovali sa pod posteľ v kradičke. Si ten najstatočnejší robot na svete. Ako sa vlastne voláš? Opýtala sa. On sa zamyslel a odpovedal. Ja vlastne nemám žiadne meno. To musíme napraviť. Budem ťa volať Herobot.